Dobrý deň, vitajte pri sledovaní správ televízie Przniteľ. Dnes exkluzívne v záhradníctve u dohnojených ruží. Moje meno je Dalibor Škúľavý. A ja som Angela Škintavá. Začíname záhadnými správami. Podľa štatistického úradu malo na jar z brlohov vyliezť 2000 medveďov. Realita je však taká, že ich vyliezlo až 2 milióny a na každý kontajner pripada jeden medveď. Za ďalšou záhadnou aktualitou sa tentokrát musíme vybrať na ostrov Kuba. Farmárovi Juanovi Pablovi Portorikovi sa prihodila nečakaná udalosť. Prudké tornádo mu rozhojdalo semeníky natoľko, že sa rozozvučali záhadne zvony na katedrále. Odvtedy sa začali občania bezhlavo zbiehať ku katedrále a množiť sa. Odvtedy za mesiac pribudlo na Kube 6,5 milióna novorodencov. Bača Kufalík, ako dojil na salaši ovce, nevšimol si, že už dojí vlka. Do hryzeného ho helikopterou previezli na rentgen a tam zistili, že to nie je bača, ale srvátka. Tak a máme tu ešte záverečnú aktualitu. Malý 6-ročný vychýrený ťažký gambler Vincek Pirôštek sa po prehratej hre rozbesnil natoľko, že v dedine vymlátil všetky automaty. Jeho hnev však pokračoval ďalej a odniesla si to knižnica, múzeum a nakoniec, bohužiaľ, aj kostol, kde vymlátil sochy všetkých svätých. Na to sa na nebi odrazu zjavil svätý Komorník a pozval malého Vincka na novú hru Sväté gamblovanie. Podstatou tejto hry je, že svätý Komorník Vincka na konci vymláti remeňom po holom zadku. Tak a máme tu úplne novú rubriku Píšame, kakáme, papáme a prvú správu nám prináša Angela Škintavá. Nech sa páči. Sunárek Hybko Pampersík vyhral prvú cenu v súťaži. Ako prvému sa mu podarilo pokakať 1 000 000 tuplienku. Rodičia mu za to kúpili nočník s reflexnými prvkami a teraz môže smelo kakať aj na diaľnici v noci. Tak a máme tu ešte jednu aktualitu. Malá 6-ročná Julinka, rozbesnená Silvia, v minulom živote Cicušková, prevrhla obrovskú kaďu s výživou. Tým privolala samozrejme veľký roj hmyzu, to znamená čmeliaky, sršne a osy. Našťastie ju zachránila ducha prítomnosť ctihodného pána farára, ktorý obrovským ozembuchom vykinožil celú jej rodinu. Tým zachránil samozrejme celú dedinu pred katastrofou. No a nás veľmi teší, že tu máme aj novú rubriku Nuda pláž je nuda a prvú aktualitu prináša opäť Angela. Tak nech sa páči. Mladý nudista Cintorín Fata Morgana, nachádzajúci sa na nudistickej pláži vo Fukushime, vošiel do mora a zrazu sa privalila 4. najväčšia vlna. To by ale ešte nič nebolo, ale zrazu sa tam objavila radioaktívna medúza a kusla ho do bimbasa. Odvtedy je hviezdou pornofilmu. Na nudistickej pláži v Trapačkových Brinzolánoch sa opaľoval Bača Kufalík so svojimi ovcami, keď tu zrazu pribehol absolútne rozbesnený diviak a začal sa opaľovať spolu s ním. A máme tu poslednú správu. Na nudistickej pláži v bývalej Juhoslávii sa vylodila pirátska loď s 1000 pirátmi v prístave, kde sa práve opaľovalo 2000 prostitútok. Nechcete vedieť, čo sa tam stalo. Tak a je tu záver a končia sa správy televízie Przniteľ. Ďakujeme vám za vašu priazeň a svoje námety, pripomienky nám posielajte na adresu Žochánkova 540. Zároveň vás chceme požiadať, aby ste svoje invektívy, nadávky posielali priamo do parlamentu. Adresu už samozrejme poznáte. No a nás teší, že sme priniesli opäť jeden úžasný, krásny slnečný diel. Lúči sa s vami Dalibor Škúľavý a Angela Škintavá. Ďakujeme. Sme televízia Przniteľ. Ahojte. A máme tu poslednú správu. Na nudistickej pláži v bývalej Juhoslávii sa vylodilo 1000 pirátov v prístave, kde sa práve opaľovalo 2000 prostitútok. Nechcete vedieť, čo sa... V bývalej Juhoslávii sa vylodilo 1000 pirátov v prístave, kde sa práve opaľovalo 2000 prostitútok. Nechcete vedieť, čo sa...